Príjemný dobrý deň a vítajte, zase je tu nedeľa a zase sme s vami aj v relácii S vami a pre vás. V týždni za nami oslávili sme 8. marec, Medzinárodný deň žien, sviatok v dnešnej dobe už pomaly aj zabudnutý. Nápad oslovovať Medzinárodný deň vznikol na Medzinárodnej ženskej konferencii v roku 1910, ktorá sa konala v Kodani. Ako dátum tohto sviatku určili 8. marec na počesť veľkého štrajku 40 000 newyorkských krajčírok z textilných tovární, ktorý sa konal v roku 1908. Tie bojovali za zrušenie 10-hodinového pracovného času proti nízkym mzdám a zlým pracovným podmienkám. Tisícročia bolo klasickou úlohou žien udržiavať teplo domova a starať sa o deti. Očakávalo sa, že tomu podriedia celý svoj ďalší život, svoju kariéru. No, mení sa postavenie žien v spoločenskom živote a vo väčšom meradle, ako skôr rozhodujú o strategických problémoch, v spoločnosti účinkujú, určujú trendy a pravidlá. Ženy sú dnes dokonca aj vo vedení veľkých a úspešných firiem a v politike. Jednou z nich je aj Libuška Lakatošová, národná poslankyňa zhromaždení Srbska. A pred 30 rokmi stará Pazova mala tiež národnú poslankyňu a to bola Mária Rodičová. Obe vítam v štúdiu. Ďakujem. Teda Mária ubehla už 30 rokov, takmer 30 rokov, alebo? Áno, v 96. Som bola, áno, áno. No predovšetkým by som sa chcela zaďakovať, že ste sa spamätali na nás starých, ktorí sme boli. Aj chcela by som pozdraviť vašich divákov. Aj veľmi mi je milo, že som povolaná, že sa predsa niekto spamätal, že nás bolo Slovátkov, Slováci v tom našom zhromaždení. Ja by som teraz... Neviem na vašu otázku, ak sa opýtate, ale ja vám razom poviem. Ja som bola prvá Slováčka, ktorá bola zo Starej Pazove zhromaždení. Predtým boli Šago, Janko, oni boli po 70, aj potom v ústave 74. roku, ktorý bol donesený, bači Janko Šago, bači Janko, musím tak povedať, oni boli prví zo Starej Pazove, ktorí boli poslanec. A vy ste boli prvá žena zo Starej Pazovy a boli ste vlastne vo zväzovom zhromaždení v tedajšej SFRJ, tak? Áno, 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 áno. No, predtým ste boli aj v pokrajinskom parlamente, tak? Áno, a potom ideme trochu nazad 4 roky, bola som prvá v našej obci. V obecnom lokálnom teda. Áno. Koľko tedy bolo žien buď v lokálnych, pokrajinskom alebo v tom zväzovom zhromaždení? Pa nemohla by som vás teraz presne povedať, ale sa dávalo dosť, viac sa hľadilo na tú, ako bym povedala, nacionálnu, že by boli Slováci. A zastúpení, ale aj ženi, áno, aj ženi, ale teraz vám nemôžem povedať, keľko, už má roky trocha. Dnes je to tak, že tretina. Je aj vyššie tretiny, alebo je presne tá tretina, ako to predvída zákon. Presne ako to predvída zákon, momentálne teraz je 84 žien v parlamente. Znamená, je to tretina z poslancov, ďakujúc zákonu, ktorý je donesený v 2010 roku. Ako sa vy pozeráte na úlohu dnešných žien? Vlastne, aká je úloha dnešných žien? Koľko sa zmenila? Neviem. Úloha žien, ja myslím, že ženy vždy boli prichystané za všetké, čo mali záväzky. Oni to vykonali bez ohľadu. Čo je matka, čo je manželka, čo je, ako ja napríklad, som mala 30-koľko rokov, keď som už mala dve deti, keď som to počala, keď ma trochu táto naša politika zodvihla. Neviem, či je to za to, že som sa chcela spraviť tak, ako sa pamätá, ako sa patrí, lebo som bola člen strany, tak som to si všetky svoje záväzky tak chcela. No ale čo vám poviem? Vedela som, že si musím doma prichystať všetko, že deti išli do škole. Chvála Bohu, deti sa mi dobre zakončili školu, dobre sa deti, no už tak nerozprávam, že som aj tá mamička, no tak. Ale to všetko jedna žena, ktorá si musí sebe dať, aby to všetko vykonala, ako sa patrí. No ale musím povedať, že môj manžel veľmi mal za mňa sporozumenie, že som ja to všetko tak vykonala. Nebolo mi nič ťažko, ani v noci.
завля робить, ані вночі читати. То сам розправила, то сам і стало. А читати, ай 20, ай 50 разів, аби сам могла завтра на моє, моєй тето, коли я мала зарізки, могла справно зговорити з тими, що закінчили. To boli aj magistri, aj ekonomisti, aj takto. Ja sa s mojim strednom mojou školom celkom som ako vám mám povedať, no už som chcela rýchlo povedať, celkom som, áno, som spokojná, že som to všetko mohla vykonať. No tak. Sa ženy asi vedia lepšie organizovať, než muži, že stačia tak na všetky strany. Moja staršia kolegyňa, pani Rodičeva, presne povedala, že úloha ženy, matky bola vždy istá. Vždy sa starala aj o domácnosť a mala pritom ešte milión záväzkov. Ale si myslím, že terajšie ženy inak chápu svet, sú sebavedomejšie, ekonomicky sú nezávislé a viac nie je to patriarchálne, tradicionálne, že muž je hlava rodiny, že o všetkom rozhoduje. Aj vtedy ženy mali rôzne ideje a boli schopné absolútne do všetkého. Ale jednoducho tá tradičná kultúra im hádam nedovolila sa postaviť tam, kde to, ako je to potrebné. Myslím, že sa teraz situácia veľmi zmenila, ale podľa mňa je to pozitívna vec, lebo všetci sme rovnoprávni, všetci máme isté práva, znamená, niekedy mám dojem, že sa ženy vedia lepšie aj zorganizovať a rozstriediť si tú prácu, dať prioritu, čo je dôležitejšie a čo nie, a na ten spôsob vykonať všetko a prísť do pozitívnych rezultátov. Pozrite, dnes politiky je dosť žien. Podľa mňa, podľa zákonu je to 30%. Proste sa obávam, že keď by nebol ten zákon, neviem, či by bolo 30%, i keď sú ženy schopné, a neviem, prečo by nebolo, že bude 50-50, lebo nevidím v tom žiaden problém alebo rozdiel. V dnešnej situácii, napríklad na politickej scéne, pozrite, 21 ministerstvo, 4 ženy sú na čele tých ministerstiev. Pravda, že predsedom zhromaždenia je žena. Predsedom vláde je žena. Majú dôležité funkcie. Ale niekedy sa mi tak zdá, že ženám sa dostanú také funkcie, kde sa napríklad vedie kultúra. Nehovorím, že kultúra nie je dôležitá oblasť. Je veľmi dôležitá oblasť. Ale viete, keď sú financie v otázky, tak to zväčša vedú muži. Nie preto, že sú ženy neschopné. Ale niekedy si myslím, že sa muži obávajú, že sme im konkurencia, ale nie sme. My chceme len spolupracovať. Práve som sa to chcela opýtať. Či sa niečo vo vzťahu medzi mužom a ženou zmenilo kvôli myslím tomu, si, že sú ženy dnes aj politicky aktívne? Áno, myslím si, že to závisí od osôb. Vlastne potrebné porozumenie aj v tom manželskom živote. Sú to väčšie záväzky, ale aj napriek tomu, keď sa dobre zorganizuješ, všetko sa stíha. Vykoná. Takže aj muži musia pochopiť, že aj my sme tu, ktoré rozhodujeme, sme ekonomicky nezávislé, znamená sme rovnoprávne. A nie ako voľa, kedy to tradičné, že muž je hlavou rodine. Ale musíme povedať, že žena vždy viedla celú domácnosť. Práve už dvakrát tá ekonomická nezávislosť spomenutá, žiaľ, nie sú všetky ženy v takej situácii, aj žiaľ, aj vlastne tú rodovú rovnosť dáva pod otáznik práve aj to ekonomické násilie, ktoré trpí každá štvrtá žena, tiež fyzické, psychologické, žiaľ, teda aj zákon je tu, ktorý ste však pred dvomi rokmi asi vymenovali, ale ešte stále sú také prípady. No sú. Aj žiaľ Bohu, v novinách často čítame rôzne týranie a smrteľné prípady. Je mi veľmi ľúto. Budem ma tešiť, keď na konci roka takú štatistiku dostaneme a prečítame, že nebol ani jeden smrteľný prípad, že nebolo tých fyzických nátlakov. Vec je v tom, že myslím, že ženy musia trošku viac robiť na tom sebavedomí. Aj niektoré z nich, hádam, ani nepoznajú, čo znamená to násilie, ale to tradičné si myslia, že to tak musí byť. Nemusí tak byť, lebo všetci sme rovnoprávni a nikto nemá právo nás, ženy, utláčať, aj mužov, pravda.
ale vec je v tom, že ak pocítia nejaké násilie, by razom to mali prihlásiť. A ďakujúc zákonu, ktorý je odhlasaný v lani, v júne, myslím, že násilník bude veľmi dobre potrestaný a nepríde mu na rozum, aby sa tak správal. Vlastne ani by sa to nemalo diať. Aj je potrebné pracovať na tom, aby ženy si zdvihli sebavedomie, aby sa zamestnávali, lebo iná je situácia, keď sú finančne zabezpečené, ako keď nie sú zamestnané. I keď niektoré ženy sa nezamestnávajú z dôvodov, že musia dbať na deti, vodiť domácnosť, ale všetko sa to dá stihnúť. Dá sa práve, o tom posvedčuje pani Mária. Áno. Však. Áno. Dve deti a vy takmer každý deň na relácii Nová Pazová, no, Belehrad, alebo Nový Sad. Nový Sad. Áno, ale ja som nebola na plate, mne môj podnik Diana mi dávala plat. Tak ak som nebola v Belehrade alebo Novom Sade, musela som byť v mojom podniku. Ak som nie v podniku, znamená som tam alebo tam. Spomínali sme teda, že ženy dnes sú aj zamestnané, ale predsi, aspoň sú to údaje z Nacionálnej služby zamestnávania, vyše 50% z úhrného počtu nezamestnaných sú ženy. Konkrétne v Staropazovskej obci je to vyše 54, takmer 55%. Je ešte stále, žiaľ, prítomná aj tá diskriminácia pri zamestnávaní? Je. Ešte stále je. Je prítomná. Ja sa nazdám, že nebude. Vlastne spejeme všetci k tomu, aby nebola. Ale je pravda, že pri zamestnávaní, že nám sa opýta, či plánujú rodinu, neplánujú rodinu, čo nie je korektne z tej strane. Aj v týchto dňach, keď sa blížil tento sviatok, deň žien, som počúvala vyhlášky žien, že majú menšie platy, čo nie je korektne. Aj tomu musíme zastať na cestu, lebo ženy absolútne môžu zarovnak pracovať ako aj muži. Ja nevidím dôvod, prečo by mali nižšie platy za istú prácu, za to, že sú ženy. I keď ja myslím, že to nie je teraz v takom veľkom pomere, ako bolo voľakedy. Myslím, že to pomaly už prichádza na tú, do tej normálnej situácii a nazdám sa, že čím skôr sa to aj dorieši. Ale vlastne nie len ženy, že majú bojovať za toto, ale celý štát, aj zákony, aj zamestnávateľia musia byť vedomí toho, že ženy aj muži sú rovnoprávni a za istú prácu majú dostávať normálne istý plat. Viete, je pre mňa je to taká normálna vec. Neviem, prečo je potrebné rozprávať o tej rodovej rovnosti, ale vidím, keď čítam noviny, počúvam rôzne správy, že je potrebné rozprávať, aby to pochopili aj ženy, aj muži. Lebo my všetci sme vedomi, že sme rovnoprávni. Ústavom máme zagarantované práva všetci, či boli ženy, či boli muži. A zas prichádzame do takýchto situácií, že sa stávajú také veci, že sú ženy menej platené, alebo si ťažšie nájdu zamestnanie. Nerozumiem, prečo je to tak. Tak potom vidno, že treba robiť na tej téme. A myslím, že aj ženy musia o tom hovoriť, medzi sebou jedna druhu podporovať, aby sme neprichádzali do týchto rozdielov. Ja som úvodom povedala, že Medzinárodný deň žien je dnes už pomaly zabudnutý sviatok. Zdá sa asi, že je tak. Má ten 8. marec rovnaký význam ako skôr? Nie. To je moja myšlienka. Ja sa môžem spamätať v mojom podniku, mojej Diane, to sa tak chystalo za nás ženy, že by nám bolo pekne, aby sme si troška aj zastali s robotou, zaspievať, zatančiť, aby sme dostali darčok. Ženy idú domov, plnie ruke, majú kvetov. Ja som to nevidela, neviem. Ja nemôžem, čo ja viem, ja som nedostala kvet za 8. marec, ale môj zaťko prišiel, ja som vám nič nekúpil, ja vám peniaze a kúpte si voľačo. Idete do bani, ak máte peniaze. A dcera moja vraví, mal si makar kúpiť jednom kvietok. No dobre, od syna v neveste dnes mám dostať, lebo syn pracoval, tak nemohol prísť. Ale myslím, že to už odišlo trochu dlho, že dril to bol 8. marec. Ja by som sa zmienila tiež o tejto téme. Za ten 8. marec bolo, že nám sa venúva kvet, venúva sa darček. Ženy sú obľubované v ten deň, sú fantastické. Ale prečo len v ten deň?
Adam Tomabić každý deň. To má byť taký normálna relácia aj normálny vzťah. A aj na začiatku emisie ste povedali, že práve v ten 8. marec ešte roku 1909 ženy v ten deň bojovali za svoje práva, bojovali, aby sa zmenšil pracovný čas, aby mali isté práva ako muži, aby mali právo hlasu. Tak viete, pomaly ten 8. marec, treba si ho pamätať, aj zaznamenávať, lebo tým dňom ženy dostali veľa. Ale k ženám je potrebné sa správať korektne, bez násilia každý deň. Dostali veľa. A nie len v ten 8. Keď marec. Keď povieme dostali veľa, mohli by sme to povedať aj tak, že dostali veľa, pretože zostala im tá úloha, ktorú tradične už mali, a k tomu ešte že dostali aj právo, aj hlasu, aj zaoberať sa teda aj politikou, ešte ako keby si same sebe viac práce dali. Sa vám zdá tak, či nie? Pa istotne, že to tak, že myslím, že my každý deň dostávame, ale nie je to tak. Prečo jeden deň načím, jeden deň načím si nechať, ale to, čo Libuška teraz povedala, načím každý deň, že by sme mohli také, lebo sme my ženy, ktoré sme, ako by to povedali, kuča je na ženy. Tri šklopy, jeden je lemuško, je tak? No tak, máme na ženu načím tak. Moja staršia kolegyňa to veľmi pekne zo skúsenosti vysvetlila. Tak je načím. Nesmeli by sme zabudnúť, ja keľko som si mohla, Klára Cetnik, 1908 roku, tak to bolo. No tak, ona sa vybojovala za toto naše. A ja, kým som bola v práci, kým som mala som tak všetko, tieto mladé, vy sa teraz... Vy sa držte, že by vám to neodišlo dolu. Myslím, že to pekne to dem. Pekne to dem aj v škole. Deti sa isto. A pekne to aj doma. Keď ti deti donese, keď mne dieťa donese také dom výkres, ktoré mama to stieto je ocko, a to som ja, to je moja sestrička. To bolo pekne. No tak to. No, mladí ste, tak sa nedajte si, že by vám viete, to odišlo. Viete, ako s týmito záväzkami, alebo že sa ženy viac zaangažované aj v politike, aj v spoločenskom živote vôbec, že majú dôležité funkcie. Je pravda, že žena má viac záväzkov. Stojí tu, to ju viac vlastne. Áno, presne tak. Ale keď je normálna situácia v rodine, keď máte podporu v rodine aj s dobrou organizáciou, všetko sa stíha. Ja som momentálne republiková poslankyňa. Vediem Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Som pyšná na to, lebo je to veľká organizácia. Zvlášť som poctená tým, že som republiková poslankyňa, ako aj pani Rodičová, lebo viete, ste jeden z 250. Je to naozaj cťou. Je to aj záväzok. Možno aj trpí moja rodina trošku. Je mi ľúto, že som možno viac nemala času sa venovať dcere. Ale aj naďalej ja mám času, aj si nájdem času, aby som so svojou najlepšou kamarátkou si vypila kávičku, aby sme si trošku poklebetili, porozprávali, čo bolo. Aj naďalej napríklad v tej mojej záhradke doma pestujem kvety, aj kochám sa v ich kráse, keď sedím na terasi, pijem kávu. Znamená, je veľa viac záväzkov, ale hovorím, že s dobrou organizáciou, s pochopením manžela, ktorý ma v tom podporuje, matky, ktorá mi tiež pomáha, aj dcere, dá sa to všetko dobre zorganizovať. Znamená viac u nás v rodine a verím aj v druhých rodinách. Neexistuje to podelené, že toto je mužská a toto je ženská práca. Ale všetko spolu spravíme vlastne. Všetko spolieha sa na ten dohovor a potom sa hádam, vidia aj rezultáty. Ešte sa vás na záver opýtam, ako vy osobne vlastne dožívate ten 8. marec, Medzinárodný deň žien? Pa ja neviem, čo by som mohla povedať. Má pre vás ten deň zvláštny význam? Nie, zvláštny, lebo vie, že mi prídu vnúčke, že mi príde dobre vnúčke, tak, oni sa dievčence, že mi príde začo, že mi príde synčok. Osobne teda, ako dožívate ten 8. marec? No tohtoročný 8. marec som prevedla v parlamente pracovne. Bol to jeden pracovný deň, no ale keď som vyšla von z parlamentu, tešilo ma, že vidím, že ženy idú s kvetmi, s ružami, chlapi behali tam, aby venovali kvety svojim ženám. Znamená, ak sa nespamätajú každý deň, aspoň ten 8. marec sa spamätali, čo je veľmi pekne. Ten 8. marec podľa mňa treba zaznamenávať. Nemyslím si, že je to nejaký veľmi dôležitý sviatok,
ali ho treba zaznamenavati, a spametać sa čo volja kedy bolo, aj pravda, že spametać sa na ženi, ako ženi žili volja kedy, ako dnes. Je to významný sviatok, ale si myslím, že v dnešnej dobe už trati ten význam ako volja kedy. Ďakujem za účasť v relácii. Ďakujeme, že ste nás pozvali. A o ženách aj v pokračovaní. V priebehu minulých dní, okolo 8. marca, teda boli sme svedkami rozličných a početných predajných výstav, ručných prác, ktoré urobili práve ženy. Koľko sú pazovské ženy kreatívne a čo všetko dokážu, presvedčili sa všetci, ktorí v stredu a vo štvrtok navštívili bazár tvorby v miestnostiach starej evanjelickej fary. Po tretíkrát bol v Goslave 8. marca usporiadaný bazár tvorby. Tentokrát sa zoskupilo oveľa viac vystavovateľiek, čo teší iniciátorov a organizátorov. S tým si myslím, že sme na dobrej ceste, že by sme aj v našom prostredí troška zodvihli cennosť tých ručných prác a vôbec, že by sa to aj verejnosti predstavilo, ale že by sa aj ženy tým viac osnažili a bavili s tým a vôbec aj ukázali svoje zručnosti. Zdá sa mi, že dekupáž ako najzastúpenejšia, možno najobľúbenejšia technika. Máme tu aj tieto obrazy s klincami, máme tu aj nejaké koláče, čo skôr sa nezjavovalo, čokoládové. Sú ešte nejaké novinky? Áno, to budú tie novinky. Máme ten ako výšivku bielu, ale to, že ako ešte nie je ako predajná výstava. Máme výstavovateľku s tými zaujímavými reliefnými, ako by povedala, no, predmetami z klincov. Potom máme tohto roku naozaj záujem o vystavovanie aj takých medovníčkov, aj takých drobných sladkostí. To, že ako čím viacej aj o to je to záujem, ako aj navštevovateľov, o to sa ukázalo, že najviac je záujem. Myslím, čím viacej. Nie, že akože najviac, ale tým viac deti si to najskôr kúpia. Alebo také drobnosti, akože srdiečka a tak. A staršie ženy, oni im sa to viac páči. Tak tie väčšie výrobky a väčšie predmety. Dekupáž je veľmi obľúbený a o ten je veľký záujem, lebo si takto možno urobiť pekné a praktické veci. Koľko je roboty okolo, povedzme si, takejto škatulky? Ona stojí 1200 dinárov. Je to tá reálna cena, ale reálna cena pre výrobcu alebo reálna cena pre kupca? No pre kupca je to asi drahé, ale keďže ja musím najprv tú krabicu kúpiť prázdnu a výrobca sa tu započíta, kým to mne príde poštou, lebo u nás v našom meste to nedostať v obchodoch bežných. Potom tu sú aj farby, ktoré ja originálne kupujem, práve pre dekupáž, znamená, nie kombinujem niečo zo svojich výtvorov, ale kupujem práve tie farby, ktoré sú potrebné pre takéto výrobky, aby boli kvalitné. A potom takú krabicu za 4 hodiny treba ju robiť, riadne robiť. Aj to, aj sušiť, aj proste niekedy sa to predĺži aj na dlhšie. Ženy znovu dokázali svoju šikovnosť a zručnosť a pre mnohé je toto spôsob, ako trávia svoj voľný čas, ale aj spôsob, ako si privyrobiť a doplniť domový rozpočet. Takto sa však aj zbližujú. Mne sa zdá, že ženy ženám aj venujú darčeky. Aj na, tu bola navštívenosť viacej žien, teda sestra sestre, alebo sestra, dcera matke, alebo tak. Aj ženy sa viac tejto práci venujú a zdá sa mi, že taká stredná generácia viacej, sledujúc aj facebookové stránky, že taká stredná generácia viacej tieto práce robí ako mladšia u mladších. No neviem, je to aj výnimky, ale myslím, že oni sa radšej niečomu inému venujú. Všetky vystavené diela boli unikátne a samým tým ich hodnota aj väčšia od priemyselných výrobkov. V pokračovaní o víne, lebo vraj ženy a víno majú mnoho spoločného. Pekná fľaša s elegantnou etiketou, naplnená tým najlepším nápojom bohov, vínom, sa cez sklenný kalich stáva súčasťou muža, rovnako ako žena. O víno sa treba neustále starať, žiť s ním, dať mu všetko, čo potrebuje až do veku plnej zrelosti. Dať mu to, čo ho robí jedinečným. Tak
ako žene. Aj v rozhovore s našimi hostkami, aj v predošlom príspevku sme videli, že sú pazovské ženy emancipované a šikovné. A aké sú pazovské vína? Všeobecný dojem je, že sú pazovské vína z roka na rok lepšie. Keď sa spoja tradícia, skúsenosť a rady odborníkov so súčasnou technológiou, dostáva sa dobré víno, čo bol prípad aj na tohtoročnej ochutnávke. Nemamo vína, koja sú sa manom ili koja sú oksidici ili tako nešto. Ukupno smo ocenili 26 vina, 10 belih, 7 rozea i 9 crvenih. I ove godine mogu reći da su se crvena vina nekako veoma dobro pokazala, da imaju veliki potencijal, da jednostavno su još mlada za piće, ali za jedno dve godine mislim da bi ta vina bila zaista vrhunska kvaliteta. Jozef Litovský, ktorý patrí medzi najstarších vinárov, mal tentokrát najkvalitnejšie červené víno, ktoré vyrába z 8 druhov hrozna, koľko má vo vinici. To je starý vinič a tam je to všetko, čo bolo voľakedy. Slankemenka, Prokupa, Sportovízer, už teraz je to aj Vránac, Hamburga, čo viem. Znamená, tie všetky odrody, ktoré je bývali, a dodatý je tento Vránac aj Hamburg. A v čom je tajomstvo dobrého vína? Pa, ide to redom. Prvo, hrozno musí byť riadno právo, súdy riadne oriadenie. Potom, keď sa tento odaráľuje, musí sa bar dva raz, a najlepšie tri raz nájde miešať, čo sa dlhšie mieša. To víno poberie viac taninu z tých bobuľkov aj toho. Myslím, leží na tomto, na pľuk. To je za čierno víno. Ináče rozavo víno, to sa zberá tajne. Ono sa tento káva. Že by nedostalo farbu, troška je ono slabšie, ale vie byť veľmi dobrú aj veľmi pekné. Spomína si, že ešte ako 5-ročný chodieval do vinohradu, ktorý obrábal dedo, potom otec, neskoršie on. Hovorí, že pritom ozdychu niet. Vinohrad potrebuje sluhu a nie pána. Súhlasia pazovskí vinári, predsa spokojní s plodmi svojej práce, ktorej sa nevyhýbajú ani mladšie generácie. Vo vinohrade nebol tak ťažký, bolo málo dažďu, nebolo na čím veľa striekať, nebolo ani veľa tráve, korovu. Prínos už bol dosť menší. Kvalita vína je dobrá, dosť dobrá. Pre čierne odrody je lepšia, biele vína sú tohto roku trochu ťažšie ako ináče, ale kvalitet je dobrý. Koľko si ty vyrobil vína? Pa niekde okolo 1800 litrov. Tento mladý vinohradník sa vážne venoval vinárstvu, takže aj predáva víno. Pazov už je to čo viac menej vína, takže je to kde predáva. A pre víno je to všetko viac zaujímavcov pre víno, takže je to kde predáva víno. Ktoré víno máš a aké sú ceny? Aha, pa doma mám tri biele odrody, to je Morava, Chardonnay a Traminac a jedno ružové víno. Ceny sú od 200 do 300 dinárov. Cena je uspokojujúca pre výrobcov, ale aj pre kupcov. Dodal Janko Majorský, kým sa od Vladimíra Tóta dozvedáme, že v ich rodine obrábajú vinič a robia víno pre seba. Muskatný Hamburg, zväčšaj muskatný Hamburg, niečo bieleho, niečo bez semenu, slankemenku, starú slankemenku našu, aj to. Tak. Tu sa hodnotila kvalita vína. Ako vy robíte? Tak, ako ste sa učili od svojho deda, od svojho otca, alebo sa snažíte aj učiť sa od enológov a na týchto koštovačkách? Môj otec sa učil od deda, a môj otec učil od etnológov, a ja učím od mojho otca. Aj teraz od etnológov. Takže môj otec je stále technológie hlavný, ale ja sa ešte učím popri neho aj... Ide to každého roku všetko lepšie a lepšie. Na ochutnávke sa zoskupili nielen pazovskí výrobcovia a milovníci vína, lež aj hostia, predstavitelia vínnych rytierov z Vlasotinca a zo Subotice s akademikom profesorom Rodoľubom Čučulovičom a Lilou Vražnatovičovou, prvou a jedinou ženou rytierkou vína v Srbsku a veľvyslankyňou vinnej kultúry pre Macedónsko, Čiernu horu a celý Balkán. Formirali smo asociaciju vinskih viteških redova i pripadamo svetskog vinskog viteškog
odbora koji je, se nalazi u Bordeauxu u Francuskoj. I sada Makedonija u maju je upravo predsedavajuća svetskih vinskih viteških redova, gde će se raditi na promociji vina i normalno od proizvodnje do ispijanja vina. Poznam Europ, naše predovšetke vina, pazovske, slankamenske, poznam talijanske, francuske, europske, a i mimo zinih kontinentov. Takže sam mal priležitost, ako turistički sprijevodca, ohutnavać vina z rvoznih kontinentov. Chcem povedać, že vino je kraljovski napoj, a samozrejme, ako kraljovski napoj je aj jeden z najkutnejših, najlepših liekov, medikamentov. Takže lieči všetky rany tohto sveta. Tak čo, môžu pazovšanie svoje víno dať niekomu do daru, alebo ísť do obchodu kúpiť niečo, čo má značku? Na pazovšanie aj tieto vína sa najký lepšie ako kúpevne. Lebo to sú vína robenie od hrozna. Pazovšania aj znamená všetci tí, ktorí sú okolo, majú samozrejme dobré vína, ale nechcem povedať teraz, že sú lepšie ako talianske alebo francúzske vína, ktoré patria medzi samú špičku svetových vín. Milovníkov vína tešia takéto podujatia a práve to, že sa vinári zdokonaľujú vo výrobe tohto božského nápoja, teší predstaviteľov Združenia pazovských vinohradníkov a vinárov, ktoré jestvuje 3 roky a je v ňom do 40 členov. Najviac sme v minulých rokoch, ako sme sa založili, tieto 3 roky robili na edukácii vinárov a vinohradníkov, najmä tých, ktorí vyrábajú víno v tomto regióne. Najmä väčšina našich vinohradníkov majú svoje vinice v slankamenských vinohradov a vína vyrábajú v starej Pazove. Tak sme robili na tej edukácii, ako tie vína by sa mali modernejším postupom vyrobiť ako minulosť. Okrem tých chorôb, ktoré máme vo vinohrade, ďalší problémy sú aj technológia výrobe vína. Znamená technológia, ktorá by mala byť trochu modernejšia, nie trochu, ale mala byť modernejšia, aby sme mali tie naše vína, aby boli vyvrcholenia. Edukácia vinárov bude prioritnou úlohou aj v následovnom období práve s cieľom zlepšenia samotnej technológie a do budúcna treba rozmýšľať aj o zväčšení množstva, aby sa mohlo ísť na širší trh, lebo pazovské vína sa môžu stať brandom tohto prostredia. Koncom mája sa už uskutoční aj vínne plato. Ozimné sjačiny sú v dobrom stave. Teraz je obdobie prihnojovania a poľnohospodárskych výrobcov čaká aj jarná sejba. Keďže bola zima od začiatku jemná a ľadová vlna počas posledného februárového a 1. marcového týždňa so snehom, ozimné sjačiny sú v dobrom stave. Všetky tieto jesené obilniny vyzerajú celkom dobre, zasiate sú v optimálnom roku, aj celkom sa dobre rozvijajú. Ak sa náhodou vidí také troška počervenenie vrche na pšenici, to je znamená to, keď dochádzalo z teplého na studené počasie, znamená na ten spôsob odreagovala jednoducho tá bylina. Myslím, že to všetko v poriadku, znamená teraz, keď pohnutie je teplie, dobre teplé temperatúry, obilniny sa počnú rozvíjať riadne. Sneh prispel aj k zvýšeniu vlhkosti. Lebo sme mali v januári takých 46 litrov zrážok, potom v februári takých od 80 do 90. A teraz ďakujúc tomu tejto snehovej prikryvky sme dostali pomedzi 20 a 25 litrov. Znamená, to je taký dobrý skor, keď sa pozrie úhrne. Takže spojila sa tá povrchová vlaha s touto dolu. Aj to sú dobré podmienky pre rozvoj týchto našich obilnín, čiže jeseních, a bude to dosť vody aj za iniciálny pokrok týchto bylín, ktoré sa posejú z jary. Začalo sa aj s prihnojovaním a podľa niektorých odborníkov, keďže v lani bola suchota, byliny nevyčerpali všetok dusík, tak tejto jari nie je potrebná veľká dávka. My sme na našom majetku robili tie Enmin metódu, znamená tie zemnišné vzorky, a to nám hovorí, že napríklad v tom sloji od 0 do 30 cm bolo takých od 15 do 20 g
grama u azotu, a potom na tom to hlpšom sloju od 30 do 60 bolo toho ovelja viac. Međutim, tijeto biljini v tomto momente imaju kratki koren, oni ne možu využívať ten azot, ktorý sa nachádza tam, a i znamená, každá táto sprška spúšťa ten azot ešte oveľa nižšie, takže s prihnojovaním na čím ho robiť. Ja vravím, my sme minulý týždeň odrobili to prihnojovanie, tie dve tretiny, a jednu tretinu dávame korektívne, keď sa počne vegetácie rozvíjať. Zásoby konkrétne to s tým azotom je, čo sa týka u nás, na našom majetku, boli tak, že potreby vlastne za tieto kultúry pšenice boli 90 kg čistého azota do 110 kg čistého azota, závisí od parcely do parcele. Čo keď sa prevedie do hnojiva, je to takých 200 do 250 kg urei, čiže 300 do 350 kg ánu. Znamená to z toho, na čím dať. Odborníci odporúčajú pred prihnojovaním vykonať záväzne analýzu pôdy. Pravda je, že by to bolo najlepšie urobiť tie analýzy zemi. Medzi tým ja sám prvý to nerobím, urobil som pre pár rokov na pár zemov, nemôž na všetko, nemôž ani stihnúť, ani môže byť troška aj nemarnosť, ale ideme už rokama, vieme ako čo robíme, ako čo lúčame, kde sme môže byť troška pogrešili, kde sme dobre urobili, pa sa držíme toho voľačoho aj za teraz. Dobre. A aké je finančné obťaženie tá analýza pôdy? A nie je to veľmi draho. To je voľakých po úzorku 2000 dinárov. Čak aj naša obština Pazova každý rok už 2-3 roky dávala voľačo i bezplatno. Poľnohospodársky výrobcovia hovoria, že tohtoročná jarná sejba bude zase drahšia. To už vidíme aj sami, kto si už zadovážil nejaké semena, kto si zadovážuje už hnojiva, že tu už je to rozdiel od cenou vlanejšieho roku, ale vôbec myslím vyhlásiť, že tuto v podstate je najdôležitejšie, že cena paliva tá išla už strašne veľa a samým tým nejakú podporu od štátu aj lokálne samosprávy nemáme, lebo vieme, aký bol vlanejší rok a aj koľko si ľudia mohli zisku urobiť na svojich parcelách, na ktorých mali také nejaké odrody zasiaté. Ktorá potom poľnohospodárska kultúra sa najviac oplatí? Môžem vám povedať, že to je veľmi dobrá otázka, že to už ani my sami nevieme. Samým tým, že v lani repka olejnatá dala výsledky, aké dala, aj s cenou to bolo voľaká pozitíva. Troška aj na cukrovej repe podhodila strašne slnečnica, vlastne soja a aj kukurica, takže bezmála veľmi veľa poľnohospodárov ostalo alebo v každom ohľade najlepšom ohľade vlastne na nule, ale dosť zostalo aj minuse. Zichádzame do novej výrobnej kalendárskej neistoty, takže ak aj bude voľačo zasiato viac a to bude repka olejnatá aj slnečnica, pretože dali voľaké výsledky v lani, bojím sa, že toho roku to všetko padne do vody, že sa to zrúcia tie ceny, to vôbec nebude v tom výnose, ktorom bolo v lani. To je stvarno je ťažko povedať. Poviem vám za v lani. V lani jediná kultúra, ktorá nám dala voľakerý dinár, že sme zarobili, to bola tá uľaná repica alebo uľaná repka, ako vravíme my. Ju sme nemali na veľkých na veľkých površinách. Medzi tým tohto roku, už tu stvari v lani v jesen, sme to posadili na voľakých u nás 150-160 hektárov. Aj máme koperanskej uľanej repici posadenie sigurno voľakých 200 hektárov. Už teraz odna dáva na zelenvo vravie voľakých 300 eur, že by sa mohlo dostať po tóne. Nie je lošie, keď si pozrieme, ako vám poviem, že je to ipak prvý dinár, ktorý stiháva poľnohospodárom, to je tak povedať jún, a potom to aj nie lošie. Verím, že ona bude drahšia v júne. Kto godne myslí, na júne napláca normálno. Ale za
za tieto jarnie sadenie, to ak by voľakom bol načo voľakery dinar, to je cena korektná. Keďže meteorológovia predvídajú daždivý marec, poľnohospodári neočakávajú, že vôjdu do polí skôr ako v apríle. V tomto týždni oslávili sme teda Medzinárodný deň žien a na tému ženy, najmä žena v Biblii a jej úloha v cirkvi, bolo slov aj vo štvrtok na evanjelickej fare na biblickej hodine. Na biblickej hodine na evanjelickej fare v Starej Pazove, ktorá bola zhodou okolností práve 8. marca, v najväčšom počte boli prítomné ženy a celá bola venovaná práve žene. Hovorili sme, čo sa Biblie týka, z prísloví 31. kapitola, kde je napísaná chvála súcej žene. Ak naši diváci si môžu aj sami zalistovať, nebudem to všetko citovať, je to dlhší text, ale je krásny, príslovia 31 od 10. verša do konca tejto kapitoly a hovorí vlastne o žene, ktorá je usilovná, ktorá sa stará o svoju domácnosť, ktorá je príkladom, ktorá je radosťou a hrdosťou aj pre svojho manžela, tak ako by aj manžel má byť pre svoju ženu. A vlastne ide tu o doplňanie proste na základe darov a úloh, ktoré máme v našich rodinách, napríklad v manželstve, keď sú manžel a manželka, tak každý si nájde nejakú tú svoju úlohu a keď sa doplňajú, tak to pekne funguje. A žena, tiež sme hovorili o tom, že je vo väčšine prípadov aj matka, tak sme, ja som čítal, pán kantor Hudol, bolo také romantické, aj svetlá sme trošku zhasli, také pekné básne na tému matka. Tak, ženy najviac, ale aj muži mali aj v očiach slzy, lebo sme čítali niektoré Rufusové básne, potom známu báseň Vesper Dominique od Ivana Kraska, Jána Bota a ďalšie zaujímavé. Tiež som prečítal, som našiel na internete, že ako prišlo k oslave prvýkrát tohto Medzinárodného dňa žien, ako to bolo v tom New Yorku, keď tam demonstrovali, na demonstráciách boli ženy, ktoré pracovali viac ako 8 hodín, aj 10, aj 12 hodín, ako vlastne sa domáhali ženy práv, aby mohli voliť a tiež, aby mohli byť, keď sú v tehotenstve, na dovolenke, aby nemuseli vtedy pracovať. Tiež podobné veci sa diali aj v Petrohrade alebo Leningrade, ale aj v Nemecku, v Kodoni, na myslím druhom zasadnutí internacionály. Teda v rôznych oblastiach sveta sa podobné veci diali a my ako kresťania len podávame ruku k tomuto hnutiu, aby aj ženy mali také rovnaké práva, aké majú aj muži. Ja myslím, že dobrým príkladom je naša cirkev, ktorá ordinuje ženy a dáva priestor ženám v našich cirkevných zboroch. V rámci cirkvi pôsobia aj oltárne krúžky žien. Ten starší už 25 rokov vedie Katarína Forgáčová, ktorá hovorí, že žena vždy bola predlženou v rukou cirkvi a ženy, keď sa zoskupia a stretnú, tak si jej pomôžu, poradia. Skôr navštevovali nemocných a vždy bola žena tá, ktorá dbala o iných. Keď máme stretnutia v Novom Sade, tak pán biskup majú príhovor, oni na veky rozprávajú, že ženy sa ako predĺžená ruka cirkvi, že veľa to znamená v každom jednom zbore, lebo všetky zbory majú aj krúžky. A je to aj pravda, má to svoju pravdu. Smiem sa opýtať, že koľko vy rokov máte? Smiete. Ak dožijem do leta, bude mať 80 rokov. Sú to pekné roky, a keď ste boli mladá, či boli takéto krúžky a možno v zmysle tom, kde bola žena vtedy a kde je teraz. Stále sa rozpráva o ženských právach, že teraz je ženám ľahšie. Ako vy to vidíte? Preto máte aj dcéru, máte aj vnúčku, máte aj tu známe, stretávate sa.
ako by som povedala, pri cirkvi krúžky neboli, roky nazad, veľmi dávno, ale ženy konali úlohu cirkevnú aj tedy. Boli tieto pracovné akcie a to, čo bolo na čím prišli, vykonávali aj tedy. Čo znamená, bez žien to nikdy nešlo? Tak, presne tak. Mladšie ženy sa zoskupujú v oltárnom krúžku Tabita, ktorý vedie velebná pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. Od nej sa dozvedáme, že keď ide o dátumy a oslavy niektorých dní, tak bez ohľadu na to, že cirkev nedáva prednosť ženám či mužom, vždy sú niektoré dni, ako bol tentokrát Deň žien, len dodatočnou motiváciou na zamýšľanie sa a pripomenutie si na rozličné udalosti. Ak by sme pozerali na to, ako sa evanjelická cirkev vyvíja vo svete alebo aj u nás, tak by sme si určite všimli, že napríklad takých posledných 60 rokov máme aj ženy farárky, čo predtým nebolo nejako možné. A k tomu, že keď sa pozrieme zase do kostolov, tak tiež vidíme, že viacej je žien na službách alebo aj na všetkých iných aktivitách ako mužov. Neviem, čím je to zapričinené, ale hlavne myslím, že to ženy sú možno viac zanepráznené nejakými tými domácimi prácami, predsa si nájdu čas aj na toto prísť. Zase možno je to taká pre nás tu na žijúcich na Balkáne, ak sa smiem takto vyjadriť, výhovorka alebo opcia, aby sme vypadli trošku z domu a odišli do nejakého spoločenstva, kde sa snáď budeme dobre aj cítiť. Ale dáva sa v cirkvi aj dosť možností alebo príležitosti žene, aby sa realizovala. Hovorím, to v minulosti vôbec nebolo možné, ale myslím, že teraz dosť to tak je, že vidíme, že v cirkvi nie je to až také ťažké, zložité, aby žena našla seba, aby žena uplatnila svoje nejaké talenty. Či v obyčajnom upratovaní, alebo v nejakom čítaní, alebo v tom, že si odspieva niečo a pritom má pocit, že má OK hlas, alebo niečo, čo ju zdvihne trošku. Takže myslím, že je to dobre, že sa takto vyvíja. Hlavne aj na týchto biblických hodinách väčšinou sú ženy prítomné. Áno, sú. Ženy sú prítomné viacej ako mužovia, čo hovorím, neviem, čím je zapričinené, ale keď by som nebola tým, čím som a bola by som členka nejakého zboru, tak mne osobne asi by to motivovalo, že trošku odídem z domu na nejaké slušné miesto, ktoré ma napríklad ešte k tomu nestojí niečo. Napríklad odídete s niekým na kávu, už to niečo stojí však. A tuto sa pritom niečo buduješ seba, znamená aj realizuješ sa trošku, aj buduješ, dostávaš nejaké nové idei, ten farár alebo farárka, alebo niekto celkom tretí niečo rozpráva, čo ťa buduje a čo ti dáva niečo aj do tvojho dňa. Ďalšieho odýchneš si tam a vidíš aj nejakú útechu, závisí v akej si životnej situácii. Niekedy potrebujeme rozradostniť sa a možno aj to príležitosť, keď sme v takomto spoločenstve. Tak žena má svoju úlohu v cirkvi, mala ju vždy, možno inak sa to niekedy realizovalo alebo dožívalo. Áno, určite. A myslím, že sa tie perspektívy v budúcnosti ešte šíria, že vlastne bude ešte viac možností, závisí samozrejme od tvojho talentu, kde seba vidíš, ale bude ešte viac možností na to, aby žena a podobne aj mužovia našli svoje uplatnenie v cirkvi. Už o pár dní sa uskutoční evangelizačný týždeň Pro Christ Live od pondelka 12. do nedele 18. marca. Aj na Pazovskej fare si veriaci budú môcť pozrieť tieto príhovory a služby. Niekedy sme to volali satelitnú evangelizáciu Pro Christ. Teraz, odkedy internet dostal výsostné miesto v komunikácii, a tie satelity možno trošku menej, tak bude prenos internetový tohto roku z Nemecka. Sme radi, že Evangelická cirkev na Slovensku prichystala aj preklad do slovenčiny. Je to v podstate priamy prenos, ale nie celkom priamy, že v tom istom čase, ale nejaký čas bude nechaný, aby tá slovenská tá skupina ľudí to všetko preložila a aj my, okrem na Slovensku, tu v Starej Pazove budeme môcť sledovať vlastne túto evangelizáciu z Nemecka. Ako hlavní aktéri tejto evangelizácie budú manželský pár Wernerovci. Naši diváci, verím, mnohí už poznajú Rolanda Wernera, farára z
z Marburgu, ktorý tu na Starej Pazove kázal, dokonca zhral aj Martina Lutera, a jeho manželka je najmä Čína, ako ženská pracovníčka v cirkvi, ktorá hovorí na rôznych konferenciách, najmä o ženách, úlohe žien v cirkvi a podobne. Teda on a mnohí ďalší budú tu aj, verím, rôzne skeče, básne, divadielka, chóry a na taký modernejší spôsob vlastne prezentované kresťanstvo do súčasnej doby. Teda bude to od štvrtku do nedele každý večer tu na tejto fare o 6. hodine. Takže štvrtok, piatok, sobota a potom v nedeľu v čase večierni, teda o 3:30 hodine, o 15:30. Všetko na tejto fare. Ste srdečne vítaní, budeme to projektorom, keď pán Buda, že technika bude fungovať, premietať teda z Nemecka, prichystané na Slovensku a tu v Starej Pazove. Čo si pre ženu urobil, na to môže zabudnúť, ale nikdy ti nezabudne to, čo si pre ňu neurobil, povedal francúzsky spisovateľ André Maurois. My vám na záver relácie ešte povieme, aby ste nezabudli vašu telku prepnúť na rádiotelevíziu Stará Pazova aj na budúcu nedeľu o 13. hodine. A na dnešok ešte trochu hudby. Pekný zvyšok víkendu a dovidenia.